Tu nám máme druhé stanovište, kde sú odložence. Sme v Studenke, je ich tu dokopy aj s nejakými veľkými včelami okolo 90. A dneska som mal pôvodne v pláne, že pôjdem kontrolovať, či sú vlastne matky oplodnené. A nejak blbo som si to zrátal, alebo možno to počasie, ten týždeň, keď bolo tak chladno a pršalo, tak asi to tie matky pozdržalo. Otvoril som 4 úle, v 4 úloch som našiel plod, ale len vajíčka, takže ešte treba pár dní počkať a až tam uvediem tie larvičky, až potom vlastne môžem to vlastne tak vyhodnotiť, že je to v poriadku. Takže musím ešte počkať nejaké 4-5 dní a niekedy možno v stredu alebo štvrtok týchto 80 rodín vlastne skontrolovať, či tie matky plodujú a ideálne teda rovno aj označiť. Takže tu nás sú odložence, ktoré vo väčšine prípadov by mali byť na predaj niekedy v marci budúcom roku. No a najbližšie dní to teda v Stupave dotlačím do tých 500 rodín. Mám tu ešte aj ležany, 5 ležanov, takže aj tie natlačím včelami. A malo by to výjsť na nejakých 505 rodín. Tak ešte sa hecnem, aj keď už som na pokraji fyzických síl, ale nedá mi to. Musím to proste zbúchať.